Dnes budem hovoriť o dvoch oltároch. Jeden oltár, ktorý patrí Bohu, a druhý oltár, ktorý Bohu nepatrí, ale ktorý patrí kniežaťu tohto sveta, o ktorom apoštolovia hovorili, že je to Boh tohto sveta, ktorý prišiel na púšť za Pánom Ježišom. A keď bol 40 dní Pán Ježiš hladný a smedný, tak prišiel a pokúšal ho. A povedal mu, veď, povedz, nech sa tieto kamene stanú chlebami. A Pán Ježiš mu odpovedal, nepoviem to. Pretože človek nebude žiť iba na tom, na samom chlebe, ale na každom slove, ktoré vychádza z Božích úst. Potom ho pojal diabol na veľmi vysoký vrch a ukázal mu v okamihu všetky kráľovstva sveta, všetko bohatstvo sveta a všetku moc. A povedal, toto ti dám. Ježíš, toto ti dám, keď teraz spadneš a pokloníš sa mi. A Pán Ježíš mu odpovedal, odídi odo mňa, Satan. Lebo je napísané, iba samému Bohu sa budeš kláňať a jemu samému budeš svetoslúžiť. Dnes chcem hovoriť o dvoch oltároch. Na jednom oltári prichádzame s vierou, službou, s obeťami k Bohu, ktorý stvoril nebesia a zem a ktorý na túto zem poslal svojho syna, Pána Ježiša Krista. Ale je ešte jeden oltár. A ten patrí diablovi. A na tento oltár chodia ľudia s vierou. Aj s obeťami, aj so službami, aby ctili Boha tohto sveta. Ak neveríte, že to tak je, že tieto pravdy sú relevantné, tak čítajte Matúša, Lukáša. Matúš 4.4 a Lukáš 4.4. A tam to hovorí otvorené, Pán Ježiš. Apoštolovia o tom učia. A keď ste si mohli všimnúť, ja v tom, čo hovorím, veľmi dávam pozor na to, aby som neučil učenia, ktoré neučil Pán Ježiš a ktoré neučili apoštolovia. Nedávno sa stala taká vec, že mi niekto poslal video, kde znovu nejaký kazateľ hovoril o vytržení. A prvé, čo urobil, povedal, aby sme vedeli, či vytrženie je pravda alebo blúd, musíme si zobrať Bibliu a čítať z Biblie. A veriť iba tomu, čo je napísané v Biblii. A potom hodinu a niekoľko minút hovoril priamo z Biblie. Jeden blúd väčší ako druhý. Viete, ako je to možné? Čítať Bibliu a kázať blúdy? Toto je tabulka z knihy Vytržení. Ja som ju vytlačil na fotografický papier preto, aby bolo vidieť 30 a 30 veršíkov, spolu 60 veršíkov, ktoré hovoria o druhom príchode Pána Ježiša na zem a o jeho príchode pre cirkev.
Spolu je to 60 veršikov v Biblii, ktoré robia medzi týmito dvoma udalosťami, kedy Pán Ježiš príde na zem a kedy príde pre cirkev, deliacu čiaru. A keď zoberiete do úvahy iba tie veršíky, ktoré hovoria o príchode Pána Ježiša na Olivovú horu, tak budete popierať vytrženie a hovoriť o tom, že je to blúd. Ako môže byť vytrženie? Veď písmo učí, že keď príde Pán Ježiš, uvidí ho každé oko. Aj tí, ktorí ho prebodli. Príde ako blesk z východu na západ a bude sa ukazovať cez celé nebo. Tak ako môžete tvrdiť, že Pán Ježiš nepríde na zem? A že keď príde pre cirkev, nikto ho neuvidí. A hneď vyzeráme ako blúdári. A títo ľudia, ktorí takto vykladajú písma, že pozbierajú len túto časť veršov, 30 veršov, ktoré hovoria o Pánovom príchode na zem, a tieto budú nimi popierať, tak to sú skutoční blúdári. Pretože na to, aby dokázali svoju pravdu, tak popreli iné pravdy písem. A Bibliu nie je možné čítať tak, že si prečítate tieto verše, aby ste týmito veršami popreli tieto verše. Biblia nám nebola daná preto, aby sme z nej povyberali veci, a urobili si z nej slovo podľa svojho obrazu. Aby nám Biblia potvrdzovala iba to, čo sme schopní pochopiť. Kdeže? Biblia nám bola daná ako celá rada Božia. Dala nám 30 veršov o Pánovom príchode na Olivovú horu a dala nám 30 veršov o tom, že Pán predtým, než príde na Olivovú horu, urobí ešte niečo. Niečo totálne iné, ako je príchod na zem. A to je vtedy. To je udalosť. To je udalosť, ktorá sa ešte nikdy v histórii nestala. Kedy Boh v jednej chvíli naraz z tejto zemi zoberie do otcových príbytkov milióny a milióny kresťanov z tejto planety. A popierať vytrženie a hovoriť o tom, že je to blúd, iba na základe toho, že Pán Ježiš hovoril aj o tom, že príde na Olivovú horu. Bratia a sestry, to je také niečo strašné, tak niečo odporné, tak niečo rúhavé, tak niečo satanské, že nemám ani slov. A v týchto dňoch som prežíval naozaj veľmi ťažké chvíle, lebo poprvé som sa nachladol a nemohol som kázať ani vyučovať. A podruhé, chodili mi do mailu noví kazatelia, ktorí sa zrazu zobudili a zistili, že vytrženie nemôže byť, lebo Pán príde na zem. Nie pre cirkev, ale na zem. A keď počujem, ako vedúci veľkých cirkví, ja ich nemôžem menovať, lebo mi to duša nedá, ale najradšej by som ten zoznam tu poskytol. Lebo sú to skutočne ľudia, ktorí tak zavádzajú očakávanie na Pána Ježiša do slepej uličky, že je to v mojich očiach hrozné. A keď počúvam týchto kazateľov s tým, jak objavujú v písme tieto pravdy a hája sa tým, že oni veria v Bibliu, tak jedným dýchom hovorím, áno, to sú ľudia, ktorí napriek tomu, že veria Biblii, sú v totálnom blúde.
lebo neprijali celú radu Biblie, iba hrozienka, iba to, čo sa im, ako sa hovorí v Čechách, hodí do krámu. Nepočúvajte takých ľudí. Bude to škodiť vášmu zdraviu, vašej viere. Pretože všetko, čo títo ľudia robia, zasievajú pochybnosť. A pamätajte na to. Pochybnosť, hnev a stres. To je diablová agenda. Stres, hnev, strach, pochybnosť. To je všetko, na čom dôkladne pracuje diabol od stvorenia sveta. Každého, koho kedy zviedol, oklamal, tak bolo iba preto, že vniesol pochybnosť voči Božím pravdám. Spomeňte si na Adama a Evu. Čo im povedal ako prvé? Či naozaj povedal Boh? A dnes s čím prichádza diabol? Či naozaj povedal Boh, že bude vytrženie? Také slovo v Biblii nie je, že bude vytrženie. Ja čítam celú Bibliu, také slovo tam nevidím. Títo kazatelia spochybňujú autentické Božie pravdy, ktoré majú na sebe tajomstvo, pretože Boh tieto veci skryl do tajomstie. A neobjavia ich pyšní ľudia. Ani veľkí bosovia cirkvi ich neobjavia. Pretože on povedal, a nad tým plesal Pán Ježiš, keď povedal: Oče, chválim ťa a plesám nad tým, že si skryl tieto veci pred múdrymi a rozumnými a zjavil si ich nemluvňatám. Takže ako náhle príde nejaký človek a povie: pozrime sa do Biblii, čo hovorí o vytržení, a povie, že je iba druhý príchod Pána na Olivovú horu, tak on sa do Biblie naozaj nepozrel. On si len povrchne prečítal pár veršikov, vytrhol ich z tejto klenotnice Božích pravd a šíri blúdy, jeden väčší ako druhý. Nedávno z okolností jeden kazateľ, ktorého mám rád a ktorého tým, čo teraz budem hovoriť, nemienim vôbec haniť ani mu ubližovať, ani nič iné, ani nepoviem meno. Ale vy v posledných jeho kázniach ste počuli, ako doporučuje očkovanie. A ako si dovolil povedať dokonca takú vec, že potom sa nesťažujte, keď dostanete COVID a predtým ste sa nezaočkovali. Potom sa nesťažujte. Ja keď som to všetko počul, som bol veľmi smutný. Lebo žiadny kazateľ na svete by nemal spochybňovať vieru nikoho. Ani tých, ktorí veria, že nepotrebujú očkovanie, lebo veria svojmu Bohu. Ktorí veria tomu, že ich Boh ochráni. Ktorí veria, že po jednej strane padne 1000 a po pravici 10 000. Ale ku mne sa to ani nepriblíži, hovorí Pán. K tebe sa to ani nepriblíži. A spochybňovať túto vieru strašením z toho, že ak sa nedáte očkovať, tak sa potom nečudujte, je veľmi zlé. Ja nehovorím, že ten brat, ktorý to povedal, je zlý človek. Ja hovorím, že toto, čo povedal, je zlé. To, že odporučoval a seba dával ako príklad, tak aj tým, že má veľký vplyv na cirkev, na ľudí, ktorí ho počúvajú, tak im dáva naozaj príklad, aby z tej pozície, že budú celým srdcom veriť Bohu, že ich ochráni, aby zišli dole.
A aby namiesto toho, aby seba dali Bohu na oltár a svoju vieru, aby svoju vieru dali na iný oltár. Na úplne iný oltár. Viete čo? Ja nemám vedecký tím doma v obývačke a nemám ani doktorantské vzdelanie, prečo by som ja mohol rozsúdiť, ktorý z doktorov, epidemiologov hovorí pravdu, keď hovorí o očkovaní. Ja nemám ani vyšetrovacie týmy, ktorí by toto preskúmali a povedali, očkovanie je zlé. Alebo ktorí by prišli a povedali, jediná záchrana je očkovanie. Ja nemám žiadnu odbornosť na to a nemám ani žiadne týmy na to. Ale niečo iné viem z písem. Z písem viem, že zlý strom nemôže rodiť dobré ovocie. Ten, kto seje pochybnosť, kto seje strach, kto seje klamstvo, kto seje bezprávie a násilie, taký strom nemôže porodiť dobré ovocie, dobrý výsledok. Nemôžete ísť k doktorom sa dať očkovať, pretože zdroj očkovania, celá tá agenda očkovania od jej vzniku až po dnes je plná násilia, bezprávia, pýchy, lži, strachu a nenávisti. Všetko to tam je. A keby tam nič nebolo, tak je tam bezprávie a minimálne lož vo výsledkoch, v dátach a v tom všetkom, čo prezentuje ako zdravie. A keď sa proti tomu postavilo množstvo lekárov po celom svete, tak boli označení za hoaxerov a boli zo spoločnosti vyselektovaní. Totálne bezprávny krok, ktorý umlčal ľudí, ktorí mali iný názor ako mainstreamové oficiálne médiá. A keď dnes príde kazateľ, ktorý nemá doktorantské vzdelanie, ani podobne ako ja, nemá žiaden tím, ktorý by toto vyšetril, tak zrazu mu nevadí zdroj. Nevadí mu to, z akého zdroja prichádza očkovanie. Vôbec mu to nevadí. On to doporučuje, ako keby to bol strom života. Koľkí kazatelia prišli a povedali, to je ako dar Boží tá vakcína. Iní to zrovnávali s narodením Pána Ježiša. Do akej miery musí ten blúd zájsť, aby sa mnohým kresťanom otvorili v tomto oči? Na to, aby ste rozumeli týmto pravdám, z toľkých informácií nemáte šancu, ale máte obrovskú šancu vedieť, kto straší. Kto vám berie práva? Kto vás desí? Kto prichádza s toľkými klamstvami, že im už nie je ani počtu? Toto viete každý ľahko rozoznať, aký je za tým zdroj. A ja si preto nedám vakcínu. Nie preto, že by som tomu rozumel, ale preto, že sa nikdy nepokloním zdroju, z akého to prichádza. Nikdy to nepríjmem a nikdy tomu neuverím. Neprídem ku satanovi, k jeho oltáru a nepoložím tam svoju vieru. Keď vás k tomu niekto vedie, ja ho za to nesúdim. Ja nehovorím o tom, že je to zlý človek.
Ja len hovorím o tom, že povedal niečo, čo nie je pravda. Zlý strom nemôže priniesť dobré ovocie. Tak ako dobrý strom nemôže priniesť zlé ovocie. A tak teda, keď veríme Bohu, nemôžeme zle dopadnúť. Nemôže sa to ozrkadliť zlé na našom živote. Ak verím Bohu a preto si nedám vakcínu, že ma ochráni, tak vám niečo poviem. Aj keby som zomrel na COVID, tak idem do jeho náruče. Idem rovno k nemu, lebo som mu veril celým srdcom. Ale ak Bohu neveríte, na čo vám je očkovanie? To vám pomôže? Či nie je On Bohom nášho zdravia? Či nie je On lekár lekárov? Niečo vám teraz ukážem, čo vás prekvapí tak ako mňa. Miloslav Ludvík. Časopis Týždeň v Čechách vyšiel v máji, v kvietnu. A tento muž na tomto obrázku povedal túto vetu. Ešte ju neprečítam. Najprv ho predstavím. Tento muž není epidemiolog, není virológ, ale je doktor. Není to odborník na neviem jakú špecializáciu, ale je to generálny riaditeľ najväčšej nemocnice v Čechách. Motolskej nemocnici. Je tam zamestnaných 6000 ľudí. Za jeden rok na urgentný príjem príjmu 100 000 ľudí. Obrovský kolos. A on je riaditeľom Motolskej nemocnice mnoho, mnoho rokov. Čiže to nehovorí nejaký zo zeme vyhrabaný epidemiolog, ktorého nikto nikdy nepoznal. Len prišiel so svojimi názormi do COVID-bíra a už je bohorovne najmudrejší na svete. Toto on nie je. On nie je ani ten, ktorý by natáčal videá a dával ich na YouTube, aby niečo dokázal. On len v jednej chvíli prišiel a povedal niečo, o čom ja, keď som ho počul, nepochybujem ani stotinu sekundy. Lebo to hovorí generálny riaditeľ najväčšej nemocnice v Čechách. Nie váš kamoš z ulice. Nie nejaký minister zdravotníctva, ktorý bol niekde v nemocnici na nejakom poschodí pár rokov a už teraz má zrazu veľkú moc, má vedľa seba COVID-bíro a všetkému rozumie. Kdeže? Toto hovorí muž, ktorý na urgentný príjem prijímal 100 000 ľudí za rok. A staral sa o to, aby ich vyliečil. Tak niečo tomuto zdraviu už rozumie tento človek. Ja neviem, či verí v Boha alebo nie, ale toto neriešim. Riešim tú covidovú lož, tú vakcinačnú lož, riešim tú bezbrehu lož, ktorú diabol vylial zo svojho trónu na tento svet. A chcem túto lož rozbiť touto jeho jednou jedinou vetou. Jednou jedinou vetou, ktorú povedal šéf Motola Miloslav Ludvík. A tento nadpis tu hovorí, Miloslav Ludvík šokoval. Lebo pre tých novinárov, keď on toto povedal, to bol šok. Veď každý novinár vie, že očkovanie je záchrana ľudstva.
Každý novinár píše už rok a pol, že na COVID nie sú lieky. Každý novinár spieva tú labutiu piesen sveta spolu so Satanom. Prečo? Lebo diabol si v prvej linii používa televíziu a novinárov. Inak by tu lož do sveta nedostal. Ako by ju tam dostal? Cez SMS-ky. Preto v televíziách, v najväčších médiách pracujú ľudia, ktorí slúžia jeho oltáru, ktorí veria Satanovi jeho lži. Blud za bludom. A sú jeho hlasnou trúbou. Preto boli šokovaní, keď počuli to, čo povedal Miloslav Ludvík. A viete, čo povedal? Zdá sa, že som to dosť natiahol. Ja to prečítam. Z tej titulnej strany to teraz prečítam. Léku na COVID. To je po česky. Liekov na COVID jsou plné sklady. Dochádza vám to? Kdyby je lékaři podávali, úmrtnost by mohla být na nule. Tvrdí Miloslav Ludvík. Žíkejte si o ne, vyzval pacienty v rozhovoru s Jaromírem Soukupem. A teraz to prečítam po slovensky, aby mi to Slováci nevyčítali. Liekov na COVID sú plné sklady. Ak by ich lekári podávali, úmrtnosť na COVID by mohla byť na nule. Tvrdí Miloslav Ludvík. Hovorte si o ne. Pýtajte si ich. Vyzval pacientov v rozhovore s Jaromírom Soukupom. Stačí vám to? Nemusel sa nikdy nikto dať vakcinovať. Nikto nemusel nikdy vyvíjať žiadne vakcíny. Nikto nemusel vyhlásiť núdzový stav nikdy. Nikto nemusel prísť s testovaním. Jak vám znejú teraz Matovičové spasenia, jak on spasí Slovensko? Keby stačilo, keby počúval Bukovského, ktorý odporúčal Ludvíka. Stačilo, keby Matovič mal Bukovského v týme a keby mu načúval. Neboli úmrtia mohli byť na nule. A takto v každej krajine. A teraz mi povedzte, že za tým nie je Satan. Iba Boh tohto sveta mohol zorganizovať takú agendu a vyliať ju takúto lož na celý svet proti tejto pravde. Generálneho riaditeľa najväčšej motovskej nemocnici. Najväčšej nemocnici v Čechách. Ja nemám slov. Ja som šokovaný. Ja som celý čas vedel, že si očkovanie nedám a že toto je satanizmus. Len som to cítil v duši. Lebo nemal som žiadne argumenty. Ale tento človek je pre mňa argument nad všetky argumenty všetkých lekárov, doktorov, epidemiologov a neviem jakých logov, pretože oni len opakujú lož,
ktorú diabol vylial na svet. Kdežto tento muž a jemu podobný. Ja som si potom neskôr spomenul, keď som toto čítal, že zhruba pred rokom vysielali konferenciu z New Yorku, kde sa postavilo asi 7 lekárov v bielom a hovorili o tom, že lieky na COVID sú. Lieky na COVID sú, len ich nikto nepredpisuje. Lekári ich nechcú predpisovať. A potom som si povedal, jak je to možné? Veď on hovorí to isté, že lekári ich nechcú predpisovať. Jak je možné, že na jednej strane taký des naplnil celý svet a na druhej strane riešenie, ktoré by mohlo svetu pomôcť, je takto skryté. A keď sa pýtali Ludvíka na to, povedal, neviem. Rozprával som sa nedávno s jednou sestričkou milovanou, ktorá pracuje nie v nemocnici, ale na klinike. Na poliklinike. Rozdiel je tam v tom, že nemocnica je o tom, že tam ležíte a poliklinika je o tom, že vás tam vyšetria. A ak potrebujete hospitalizáciu, tak vás pošlu do nemocnice z polikliniky. A ona mi povedala, že to už každý vie, že farmaceutické spoločnosti nedávajú ľuďom zdravé a dobré lieky. Ale pracujú na tom, aby lekári predpisovali ľuďom drahé a také, ktoré sú menej účinné. Lebo ak vyliečíte nejakého pacienta, stratíte ho. Ale keď ho budete liečiť celý život, bude vám celý život nosiť peniaze. Preto potrebujete vakcínu iba na pol roka a potom znovu. A nie jednu, iba dve. A potom každý pol roka ďalšiu a ďalšiu a ďalšiu až do skonania vekov. Lebo farmaceutické spoločnosti prišli na to, že toto nie je zlatá baňa. Ale toto je diamantová baňa ako Mars. Už nepotrebujú predávať tanky, jadrové zbrane. Stačí, ak budú predávať vakcíny. Do konca vášho života vám budú píchať vakcínu. Zlý strom nikdy neurodí dobré ovocie. Nikdy. Vidíte ten satanizmus, jak je skrytý za ušlachtilými cieľmi, jak on chce zachraňovať svet? Teraz prichádza diabol s COVID pasmi. A viete, čo hovoria novinári jedným dýchom? COVID pasy sú fajn. Usnadnia nám život. Diabol príde vždycky s párov aniela. Zoberie ti práva, aby potom, keď ti dá želieska na ruky, tak ti povedal, jak je to pre teba fantastické, jak ťa tým zachraňuje. Budete mať želieska na rukách, na nohách, na krku. Budete totálnymi otrokmi tejto farmaceutickej, satanovej pravej ruky. A budete to robiť s vierou a s pocitom, že to robíte v mene záchrany svojej rodiny. Že to je to najlepšie, čo pre rodinu môžete urobiť. A takto dáte na diablov oltár celú svoju rodinu.
Všetko, čo nie je z viery, hovorí apoštol Pavel, je hriech. Všetko, čo nie je z viery, je hriech. Koľko ľudí neverí tým bláznivým rúškam? Veď to je hyenizmus rúška. Kedy ľuďom, ktorí by inak mohli dýchať zdravý, čerstvý vzduch, zoberú to, čo je pre nich životodárne, v mene tej diabolskej tvári záchrany ľudstva, aby nedýchali čerstvý vzduch, aby dýchali rúškami. Táto diabolská tvár prichádza s absolútnymi démonskými učeniami. A koľko ľudí to ale cítilo a vedelo, že rúška to je úplný blúd. A museli ich nosiť napriek tomu, alebo musíme ich nosiť napriek tomu, že to nie je z našej viery. Že to nie je z nášho presvedčenia. Že opak našej viery je pravda. Takže ten strom, ktorý rodí ovocie, ten satanov strom vás núti už vo svojej podstate robiť veci proti vašej viere, proti vášmu presvedčeniu. A už na tom môžete vidieť, že je za tým totálne, totálne nikto iný ako Boh tohto sveta, diabol. Už len na tej jednej jedinej veci. Vzal práva, zobral vieru a nastrčil svoju agendu, aby to nikdy neprestalo. Pamätajte, on chyby si nepriznáva. Oni už nikdy nepovedia, že to je omyl, že mali liek na COVID. To už nikdy nepovedia. Naopak, je otázka času, kedy Miloslava Ludvíka umlčia. Je otázka času, kedy ja ešte tieto YouTube videá nahrávam. Potom budeme cestovať a takto sa navštevovať, ak ešte pán nepríde, a ja dúfam, že príde. Viete, aký je koniec tejto agendy pre ľudí, ktorí dnes nechápu, čo sa deje? Pri očkovaní to nekončí. Pri COVID páse to celé iba začína. Na začiatku vám usnadnia cestovanie po Európe, jedenie v reštauráciách, návštevy neviem čoho, bazénov. Ale potom to budú prišubovávať. Lebo keď tieto opatrenia platia dnes, keď je COVID úplne na ústupe, čo povie, čo bude, keď vám v septembri povie dobré ráno COVID znovu? A keď príde ešte v nejakej mutácii v o mnoho väčšej sile? A keď budete potrebovať dostať nie dve vakcíny, ale každý mesiac vakcínu? Myslíte si, že diablová lož je nasytná? Že sa niekedy nasytí mŕtvych? Oklamaných? Nenasytí sa. A ja som sa rozhodol, že ja budem dávať svoju vieru na oltár Boží. Nebudem dávať svoju vieru na oltár satanu. Lebo zlý strom nikdy neprinesie dobré ovoce. A teraz vám niečo poviem. Teraz vám prečítam jeden príbeh, alebo ho rozpoviem a potom niečo z toho prečítam. Odohral sa za čas proroka Eliáša
a krála Achaba. Achab vyčítal Eliášovi, že kvůli Eliášovi jsou všetky problémy v Izraeli. Lebo Eliáš mal takú moc, že keď sa modlil, tak neprišel. A potom, keď sa modlil, tak Boh dal dážď. Bol to muž Boží, bez pochyby. A stalo sa, že sa oni dvaja stretli. Ja schválne nebudem teraz hovoriť tú koloritu okolo nich, lebo je, bolo by to dlhé. A ja chcem hneď hovoriť ku veci. 1. Kráľov, 18. kapitola, 17. verš, budem to čítať. A stalo sa, keď uvidel Achab Eliáša, že mu Achab povedal: či si to ty, ktorý trápiš Izrael? A Eliáš riekol: netrápim Izrael, ale ty a dom tvojho otca tým, že ste opustili prikázania Hospodinové a tým, že ideš za Baalmi. Vy trápite Izrael. A umlčal Achaba. Achab, keď aj nemal rád Eliáša, tak ho musel rešpektovať, lebo sa ho bál. A Eliáš mu hovorí: a tak teraz pošli a zhromaždí ku mne celý Izrael. Na vrch Karmel aj prorokov Bálových 450, aj prorokov Hája 400, ktorí jedia zo stola Jezábelin. A vtedy to urobil Achab. Poslal ku všetkým synom Izraelovým poslov a zhromáždil prorokov na vrch Karmel. A vtedy pristúpil Eliáš ku všetkému ľudu a povedal: len si to predstavte, ako skončila ich hádka. Eliáš povedal Achabovi, aby zhromaždil vodcov celého Izraela. Lebo prirodzene nemohlo tam prísť 5 miliónov ľudí. Tak tam prišli najprednejší Izraela na vrch Karmel. Kto ste boli v Izraeli, tak viete, že, alebo boli ste na vrchu Karmel v Izraeli, tak viete, že pod vrchom Karmel je veľké údolie. Takže tam kľudne mohlo byť aj 100 tisíc ľudí. Ale my nevieme, koľko tam bolo ľudí. Len vieme, že na ten vrch Karmel, alebo pod vrch Karmel, sa zišli všetky kmene Izraela. A vtedy pristúpil Eliáš ku všetkému ľudu a povedal: dokedy budete kulhať na obe strany? Ak je Hospodin Bohom, nasledujme ho. A ak je Bohom Bál, choďte za ním. A celý ľud, dajme tomu tých 50, 100 tisíc ľudí, mu neodpovedal ani jediné slovo. Ja som vo svojom vnútri si pýtal slovo od Pána, čo budem hovoriť ďalej, lebo dlhšie som nehovoril. A Pán mi dal toto slovo: dokedy budete kulhať na obe strany, ak je Hospodin Bohom, nasledujme ho. A ak je ním Bál, choďte za ním. A vtedy urobil ešte jednu vec. Keď počul, že ľud je ticho,
že nikto neodpovedá ani jediné slovo. A videli tam 850 Bálových prorokov a Hája prorokov. A videli tam samého Eliáša. Tak zrazu Eliáš povedal, postavte Bálový oltár. Dajte tam na Bálov oltár svoje obete. A kričte k Bálovi, aby na tú obeť na tom oltári zostal svoj oheň. A tí Baaloví proroci, tých 850 prorokov, urobili oltár, dali tam svoje obete na oltár a potom celý deň okolo toho oltára kričali, volali k Baalovi a k Bohom Hája, aby prišiel oheň z nebies a strávil ich obeť. Aby Baal ako ich boh túto obeť prijal. A celý deň sa nič nestalo. A k večeru Eliáš opravil Hospodinov oltár na Karmeli, ktorý sa už dávno nepoužíval, lebo Izrael kulhal na obe strany, prestal nasledovať Boha, Boha Abrahama, Izaka a Jakoba. Opravil ten oltár, dal tam obete na ten oltár a povedal, polejte ho vodou. Polejte ho vodou ešte raz a ešte raz a vykopajte okolo neho jarok, potôčik, aby tam bolo plno vody. On ten oltár doslova utopil vo vode. Aby bolo každému jasné, že keď teraz bude volať ku Bohu o oheň, aby z Božieho oltára strávil túto obeť, aby ju Boh prijal, že každý bude vedieť, že to mohol urobiť iba Boh. Boh nebies. Lebo nikto nemá takú moc, aby podpálil mokrý oltár. Oltár mokrý na kosť. A teraz prichádzam ku kľúčovému momentu. A týmto aj skončím. Keď Eliáš volal k Bohu, aby ukázal pred celým Izraelom svoju slávu a moc, kto je skutočný, pravý a jediný Boh Izraela. Tak zrazu z nebies zostúpil oheň a Božia sláva. Na Bálov oltár nikto nemohol reagovať. Ani démoni nemali takú moc. Ani Satan v ten večer nemal takú moc a v ten deň, aby podpálil svoj oltár. Ale jeden jediný Eliáš zavolal k Bohu a Boh ukázal pravdu. Nasledovalo niečo, kedy Eliáš na hore Karmel, keď zišli dole z hory, tak tých 850 prorokov osobne zabil. Eliáš ich pozabíjal a tí vodcovia Izraeli pochytali týchto prorokov a zabili ich. A zdalo by sa na prvý pohľad,
že je vybavené. O, Izrael sa vrátil k Pánovi, Eliáš konečne ukázal tú faloš a tú lož na Baalových prorokov, ktorých živila Jezábel, Achabova žena. Oni jedli z jej stola. To boli štátom platení proroci. Tým nechcem nič povedať, len ilustrujem tie veci. A zrazu, po jednom dni, odkazuje Jezábel Eliášovi. Posiela poslov. Achabová žena, toho istého muža, ktorý videl Božiu slávu na vrchu Karmel. Posiela poslov za Eliášom a hovorí mu, o chvíľu budeš taký ako jeden z mojich prorokov. Eliáš musí zobrať nohy na plecia a utekať celý deň, aby zachránil svoj život pred vojakmi Achaba, ktorí boli na tom vrchu, ktorí videli tiež Božiu slávu. A zrazu prichádza Eliáš do momentu, kedy stretáva Hospodina, Boha Abrahama, Izáka a Jakoba. Nášho Boha. Nášho milovaného nebeského Otca. A Boh mu hovorí Eliášovi. Eliášu, ako sa máš? Ako keby to nevedel. A Eliáš, keď to počul, hovorí, o pane, nemám sa až tak dobre. Horel som za Hospodina zástupov. Horel som pre neho. A hľa, zostal som sám. Zostal som úplne sám. A potom nasledoval rozhovor, kedy Boh hovorí Eliášovi, koho a kde pomáže za proroka, za kráľa a tak ďalej. A potom znovu po nejakej chvíli hovorí Boh Eliášovi, Eliášu, ako sa máš? A Eliáš znovu, o pane, nemám sa až tak dobre, lebo horel som za Hospodina zástupov a pojí sa, ak som dopadol. Utekám pred Jezábel a ostal som iba sám v celom Izraeli. Si to len predstavte, že Židom to, čo uvideli na vrchole Karmel, tú Božiu slávu, tú moc Božiu, ktorú tam videli, to im stačilo tak akurát na jeden deň. A už si to nepamätali. Už znovu boli ochotní slúžiť Jezábeli. Už znovu boli ochotní naháňať Eliáša. Keď to Eliáš uvidel všetko a pochopil, že znovu musí utekať a že prídu noví Baaloví proroci, tak prepadol zúfalstvo. Kto z nás by neprepadol v tej chvíli zúfalstvo? Ja keď som to čítal v písme, tak si hovorím v srdci. Hovorím, o pane, veď čo tam je skryté? Čo má potešiť? Čo mňa má potešiť v tom slove? Čo je tam také skryté, že to má dnes potešiť cirkev?
Tie oltáre som videl hneď. Ale stále som vedel, že Pán mi ešte chce niečo ukázať, čím ma chce veľmi potešiť. A ukázal mi to. A viete, čo to bolo? Bola to Božia odpoveď, čo povedal Boh Eliášu. Eliášu, ani zďaleka nie si sám. Poprvé, ja som ťa nikdy neopustil. Tomu tam nepovedal, to len ja doplňujem, aby som tu koloritu zobrazil. A po druhé, v tomto ľude som si ponechal 7000 kolien, ktoré sa nesklonili Baalovi. Ja keď som toto uvidel, tak ma Pán potešil cesto. Lebo zrazu som si hlboko nadmieru uvedomil jednu vec, ktorá tak nesmierne súvisí s našim vychvátením. Je to napísané u Lukáša 14. kapitola 13. verš, kedy je tam reč o tom, ako Pán Ježíš hovorí o tom, že keď ty robíš hostinu nejakú, keď robíme hostinu, tak máme zavolať chudobných, chromých, krivých, slepých a budeme blahoslavení, pretože títo ľudia nám nemajú ako odplatiť. Ale bude nám odplatené pri vzkriesení spravodlivých. Keď to počul ktosi zo spolustolujúcich, tak Pánu Ježišovi povedal, blahoslavený, kto je chlieb v kráľovstve Božom. Pritakával mu, neodporoval, ale povedal túto vetu. Blahoslavený je ten, kto je chlieb v kráľovstve Božom. A Pán Ježiš sa otočil a povedal. Istý človek, na túto jeho vetu sa Pán Ježiš otočil k nemu a k ostatným a povedal toto. Nejaký človek robil veľkú večeru a pozval mnohých. A keď prišla hodina večere, tak poslal svojho sluhu, aby povedal pozvaným, poďte, lebo je už všetko hotové. A v hodinu večere poslal svojho sluhu, a povedal, poďte, lebo všetko je už hotové. Ale oni sa začali všetci jednomyselne vyhovárať. Prvý mu povedal, kúpil som pole a musím výjsť a vidieť ho. Prosím ťa, omluv ma. A iný povedal, kúpil som pár volov a musím ich skúsiť. Prosím ťa, omluv ma. A zase iný povedal, oženil som sa a preto nemôžem prísť. A sluha, keď sa vrátil a zvestoval to svojmu pánovi, vtedy sa rozhneval domáci pán a povedal svojmu sluhovi. Vyjdi rýchlo do ulic a uličiek mesta a uveď sem chudobných, chromých, krivých a slepých. A sluha povedal, pane, stalo sa, ako si nariadil, ale ešte je miesto. A pán povedal sluhovi, vyjdi na cesty a medzi ploty. A prinúť vojsť, aby sa naplnil môj dom. Lebo hovorím vám, že žiadny z tamtých pozvaných mužov neokusí mojej večere. Na udalosti, ktorá sa stala na Karmeli, som si zrazu uvedomil túto pravdu. Viete prečo? Lebo keď mal potom
Eliáš pocit, že je sám. Tak mu Boh povedal, že má v tomto ľude 7 000, ktorých on nepozná, Eliáš, ale ktorí takisto ako on nesklonili kolena Bálovi, ale sú skrytí. Ani Eliáš ich nepoznal. Nie sú na verejných miestach, nie sú na prvých stoličkách v synagogách, nie sú na prvých úradoch Jezábeli a Achaba, ale nesklonili svoje kolena Bálovi, lebo celým srdcom milujú svojho Boha. A kde sú teda? A keď chápeme tú Božiu pravdu, že on je ten, ktorý sa nemení, on je ten istý včera, dnes i na veky, tak ako sa choval Boh za Eliáša, tak sa chová aj dnes. Boh nemal pre svoju agendu na vrchole Karmel hnutie. Boh na Karmeli neukázal, že bude pracovať s hnutím nejakým. A že teraz veľmi veľa ľudí ho bude počúvať a Boh bude cez nich konať, lebo wow, nás je 1000 v zbore, nás je v našom hnutí už 10 000, máme začlenené zbore do našej cirkvi a je tam už 50 zborov a my sme veľké hnutie. A pretože sme veľké hnutie, tak Boh cez nás koná. Boh takto nejednal za Eliáša a Boh takto nejedná ani dnes, keď si vychváti domov cirkev. Nepracuje cez hnutie, nepracuje cez veľké čísla, nepracuje cez mocné stretnutia. Tam ukáže svoju dobrotu a slávu, ale pracuje cez tých a pôsobí cez tých, ktorí nesklonili Bálovi svoje kolena. A dnes je veľké umenie nájsť zbor, kde by pastor nedoporučoval diablov oltár. Očkovanie, agendu satana a ďalej, ako keby bol satanov sluha, nešíril tieto veci. To je pomaly umenie a česť všetkým výnimkám, kde sú takéto zbory, ktoré sa boja a milujú Boha. A pretože ich veľa nie je, tak v čase svadby na to pozvanie poďte na večeru odpovedajú, že nemáme čas, lebo si musíme naplánovať život na 30 rokov. Nemáme čas na takéto reči, Pane, o Tvojej svadbe, že je teraz. Musíme sa zachraňovať, musíme kázať ešte evanjelium. A sme ochotní kvôli evanjeliu sa dať aj očkovať, aby sme mohli cestovať. Toto je jaká mega lož. Toto je jaká obrovská lož. Ako keby Jan Hus na tom oltári, keď horel, by poprel Božie pravdy, aby mohol kázať evanjelium. On tam zhorel preto. Preto tam zhorel, že kázal pravdy evanjelia. Ako chcete kázať pravdy evanjelia, keď jedným dýchom vyznávate, že pravdu v tomto svete dneska hovorí Satan? Povedzte, toto nech mi niekto vysvetlí. Ako touto agendou môžete slúžiť Bohu? Prídete a budete hovoriť, že evanjelium, že Pán Ježiš vás zachráni? A nedopoviete mu prečo a pred kým vás zachráni? Zamlčíte tým ľuďom Satana? Zamlčíte tým ľuďom, čo prichádza na svet?
Toto bude vaše evanjelium s covidovým pasom. Toto naučíte dneska církev. Že všetko, čo prichádza na svet, je v cajku, to je cool, to je výborné. Keď som počul tie argumenty niektorých kazateľov, ja nehovorím o nich nic zlého, ja hovorím, že to, čo hovoria, je zlé. A tvrdím stále to isté. Nemôžete zo zlého stromu priniesť dobré ovocie. Nemôžete na zlom strome natrhať dobré ovocie. Ako chcete kázať evanjelium Pána Ježiša Krista, ak nehovoríte ľuďom o tom, čo prichádza na svet, aký veľký Boží hnev. Pred čím nás Kristus svojim evanjeliom zachraňuje. Ako chcete kázať Krista, keď neviete rozlíšiť pravdu, ktorú káže tomuto svetu diabol? Ja viem, že dnes som bol nebývalo možno rozhorčený, možno priamy a otvorený. Ale veci dospeli tak ďaleko, že v cirkvách sú verejne prenasledovaní ľudia za to, že otvorene hovoria, že Boh tohto sveta oslepil mnohým oči. A otvorene sa priznávajú k tomu, že pre vieru v Pána Ježiša sa očkovať nedajú. A namiesto toho, aby ich nechali tak, teda keď máš vieru, tak vďaka Bohu, tak ver si tomu. My tomu neveríme. Tak toto neostane pri tom. To ostane pri tom, že títo ľudia sú vyhaňaní, odsudzovaní. Nezdravia im ľudia. A to všetko je len začiatok. A tu vidíme Lukáš 14.13, že tí, ktorí prichádzajú na večeru svadby baránka, to sú ľudia medzi plotmi, ktorí ani nemajú kde bývať. Nemajú svoje zbory, lebo ich stamade ich dávno vyhnali. To všetko má jeden jediný charakter. Buď dávame svoj život na oltár Bohu a On náš život príjme, alebo svoj život dávame na oltár diablovi . Dokedy budete kulhať na obe strany, hovorí Eliáš. Ak je Hospodin Bohom, nasledujme ho. Ak je ním Bál, choďte za ním. Vtedy mu ľud neodpovedal ani slova. A ja som týmto kázaním nechcel nikoho odhovárať od toho, aby sa nedal očkovať, aby veril Bohu proti svojej viere. Ja nekážem proti viere. Ak veríte Bálovi, otvorene vám hovorím, choďte za ním. Hovoril to Eliáš, hovorím to aj ja. Ak veríte očkovaniu, dávajte sa očkovať každý mesiac, keď treba. Ale ak veríte Bohu, Bohu Abrahama, Izáka a Jákoba, Bohu a Otcu nášho Pána Ježiša Krista, ak jemu veríte, tak nasledujte jeho. Nasledujme jeho. Nekulhajme na obe strany. A dôvod, prečo som dnes tak ostro tieto veci hovoril, nie preto, aby som zmenil váš oltár, ale preto, aby som váš oltár posilnil. Ak slúžite Bohu, slúžte mu ďalej.
a buďte pevní a posilnení v tom, že váš život má velkou odmenu. Lebo nikto nikdy nebude zahambený, kto dúfa a verí v Boha. Ale ak Bohu neveríte, ja vašu vieru nekárham. Ja nemám na to ani právo, ani nič. A ja nie som lepší od iných ľudí. Ja nikoho dnes nechcem presmerovať. Ja dnes chcem iba povzbudiť ľudí, ktorí vedia, aký je Boží oltár. Týmto ľuďom prinášam potešenie a povzbudenie, pretože viem, ako ním ma Boh potešil a povzbudil. Niet nič lepšieho na tomto svete, ako milovať a poslúchať Boha. Keby som aj priniesol svoj život do rizika, keby mi celý svet hovoril o tom, aké je to veľké riziko poslúchať Boha, tak ja viem, že žiaden človek, ešte nikdy po tejto zemi nechodil človek, ktorý by riskoval tým, že poslúcha a verí Bohu. Maranata.